Môžeme sa opýtať, my tu máme dokument o tom vašom povýšení, rozkaz pána Glvača. Neviem, o čom hovoríte. No veď ste povedali, že ste boli povýšení za plukovníka. Môžete nám vysvetliť, čo tento dokument znamená? Či to bolo protizákonné, keď ste už na to nemali dať? Pán Jahnátek? Pani kolegyne, ja som ten dokument nevidel. Vám ho pán Glvač nedal? Nie. Čo ešte vám mám k tomu povedať? Ja som ho nevidel. Ľubomír Jahnátek 19. januára môjmu kolegovi Vladovi Šnídlovi na otázku o tom, či bol na vláde mimoriadne povýšený do hodnosti plukovníka, povedal: povyšovali ma z hodnosti kapitána, všetko bolo podľa zákona. Teraz pán Jahnátek hovorí, že o tomto povýšení nič nevie. Potom, ako sme to zverejnili, poslanec Miroslav Beblavý upozornil na to, že povýšenie pána Jahnátka aj pána Pašku mohlo byť protizákonné, pretože už na hodnosť plukovníka nemali vek. My sme zistili, že k tomuto povýšeniu naozaj došlo. Tu je rozkaz ministra obrany Martina Glvača, ktorý ho podpísal 2. marca. Z tohto rozkazu vyplýva, že bol odovzdaný aj pánovi Jahnátkovi, avšak nebol odoslaný na obvodný úrad. Tým pádom nikdy neplatil a pán Jahnátek sa plukovníkom nikdy nestal. Nič to však nemení na tom, že minister obrany tento dokument vydal a odovzdal ho aj pánovi Jahnátkovi. Pán Glvač týmto podpisom pravdepodobne porušil zákon, pretože obaja páni na toto povýšenie už nemali nárok. Po mediálnych informáciách o tom, že pán Glvač povýšil pána Pašku a pána Jahnátka, potom čo sme my zistili, že je to protizákonné, som túto informáciu zverejnil, aj podal protest na prokuratúru aj pánovi Poliačíkovi na výbor pre konflikt záujmov a na to si ma pán Glvač zavolal na začiatku parlamentnej schôdze a veľmi ostro mi povedal, že nech si na budúce overujem, čo tvrdím, lebo on nikdy žiadne povýšenie ani pána Jahnátka, ani pána Pašku neurobil. Ja som na to oponoval, že ja tie informácie som mal z médií, nielen teda, že médiá to tvrdili, ale že on to médiám aj potvrdil a on povedal, že nech nerozprávam blúdy, že on nič také nikdy nespravil ani nepotvrdil. Preto som došokovaný, že si dovolil takto do očí mi klamať, keď teda papier hovorí, že to naozaj podpísal. Prepáčte, hovorím s dekanom. Vy ste najprv povedali, že vás povyšovali podľa zákona a že všetko bolo podľa zákona. Pán Jahnátek, môžeš hovoriť. nájdete si na nás chvíľočku, prečo ste klamali. Kto to?